Zdravím vás už od videa, dneska si ideme zahrať Minecraft Bed Wars, ale nemôžem používať žiadny meč, takže budem používať asi iba sekiry. No, takže tento meč si dáme rovno takto. Ideme si kúpiť alebo ideme najprv obestaviť vajíčko. Vajíčko. Posteľ asi, hej. Idem takto. Ako ste si už mohli všimnúť na začiatku videa, už používam Feather Client. Ešte predtým som používal Lunar Client, ale cez Lunar Client mi to nešlo natáčať, tak používam teraz Feather. A ešte sa plánuje video z Spooky 2.2, je to môj kamarát. Aspoň 20 musím. Ešte dve na tento sekírku. Tu si dáme. Máme železnou sekíru. Už to sa bude ničiť. No nič. Čo? A 10? Oh. Nice, mám diamondov. Koľko to má damage? 6, aj tak damage, to je nič moc, nevadí. Ej, teammate. Ideme na stred. Táto mapa je dobrá. Už sme na strede. Na stred... Nevadí. Ale takto sa nedá bojovať bez... To sa s tou sekírou nedá bojovať. Nevadí. Ja nechcem meč. Ako to, čo dal za obranu, a čo to je, ako je? Idem na stred. Idem zabiť za... Ja som na 3. Som sa pomýlil takmer. Utekám! Nevadí. Nevadí. Ale mám kill. Pohoda. Ja, my sme takto v rohu, preto som sa pomýlil. Aha, on má iba drevený meč. Aha, to by som ho mohol zabiť. No nič. Ja chcem dať aspoň jeden kill. Teammate. Ale je dobré, že držíme stred. Ja chcem aspoň jedného zabiť. Mŕtvý som. Kill, nice! Už mám druhý kill. Počkaj, potrebujem si kúpiť aspoň ten železnú sekiru. Ešte jeden, nice. Teammate tu není.
Ja viem, že by som to nemal robiť, ale musím to. O, mŕtvý. Kde je? Aha, on spadol sám? Nezdá sa mi. A, mŕtvý. Nice. Nie je tá sekera taká zlá. Asi. Okay. Čo ma nezaujíma? To som ja. Koľkých... Šuha, to už jeden zomrel, bohužiaľ. Dúfam, že vyhráme. Ja idem zaútočiť na niekoho. A ešte si idem kúpiť neviditeľnosť. O! Nemôžem, nevadí, ale dobrá hra. Fúha, nevadí. Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a uvidíme sa na budúce. Čau!